Nedaleko Betleheme ovce páskli lasy, ako v nebi ticho spali, len im anielo hlasy. Nad Betlehemom jasná žiara, staňte hore, pastieri. Aniel Boží zjavuje sa, čakajme, kam zamieri. Nad nich prišiel, spevom nútil. Sláva Bohu na nebi, na zemi buď pokoj ľuďom, čo ho vrúcne veľa. Doma štálky pozrieť chodie, dieťatko tam v jasličkách, v chladnej zime ovinuté, iba v bielých plienočkách. Ježiško náš drahý, chudobnej maštali, prečo ti tí ľudia miesto nedali? Miesto ti nedali, jak patrí človeku, že si musel cítiť tú bolesť hlbokú. V maštalke ich uvítala svätá Božia rodina. Uvideli, ako matka s láskou Božie dieťa objíma. V jasličkách pastieri Ježiška našli, splnil sa dávny ich sen. V chudobných jasličkách na slame leží, zvieratka hriali ho len. Každý z nás má v sebe malé jasle, možno čisté, však chladné ako kameň. Jasle, ktorých svieti slabé matné svetlo. Preto príjmime dnes teplo Ježišovho dýchu a pripravme malému dieťatku teplejšie a krajšie miesto v našom srdci.